Ahoj! 44 for u je aplikácia, ktorá ti chce pomôcť lepšie prežiť pôsny čas. Po úvodnom zobrazení sa objaví obrazok dňa. V pravom dolnom rohu sa nachádza odkaz na informácie o tvorcoch a odkaz na YouTube o ovládaní aplikácie 44 for u Šipkou umiestnenou v ľavom hornom rohu sa v celej aplikácii vrátiš späť. Kliknutím do stredu obrázku dňa sa dostaneš k zamysleniu a modlitbe daného dňa je možné nastaviť veľkosť písmen, zdieľať text alebo jednoducho listovať medzi uplynulými dňami. Jednoduchým dotykom na obrazovku sa ti vyčistí plocha iba na čítanie. Zamyslenia sa majú premietnúť do konkrétnych skutkov. Presypacie hodiny je ikona, ktorá ti otvára možnosť spraviť dobrý skutok a darovať svoj čas iným. Môžeš tak spraviť, ak si vyberieš jednu z možností. Klikneš na danú možnosť, potvrdíš voľbu a už ti priletia tvoje hodiny. V aplikácii 44U for môžeš denne darovať svoj čas iným iba trikrát. Ostatné dobré skutky letia priamo do neba. Ak máš pripojenie na net, máš možnosť počítať, sledovať darovaný čas všetkých užívateľov aplikácie 44U. For Tešíme sa, že aj takto pomôžeme ľuďom šíriť konkrétne dobro okolo nás.